Vyskakujú alebo nevyskakujú platničky? Môžeš sa zohýbať cez chrbát, keď máš vyskočené platničky? Môžu deti robiť silový tréning? Čaute, moje meno je Tomáš Chorvát zo školy pohybu a som fyzioterapeut. A v dnešnom videu sa povenujeme aj týmto mýtom. Tak poďme na to. Vyskakujúce platničky, tak ako je to s nimi? Vyskakujú, nevyskakujú? V jednoduchosti určite nie. Medzistavcová platnička je medzi stavcami pevne ukotvená a nejakým spôsobom sa zo svojho anatomického miesta nedokáže dostať preč. Môže sa samozrejme poškodiť, môže sa jemne vyklenúť jej jadro, ale samotná medzistavcová platnička ako celok nikdy nedokáže opustiť svoje miesto medzi stavcami. Viac o tejto problematike si môžete pozrieť v jednom z mojich starších videí. Ak vám teda niekto bude v budúcnosti tvrdiť, že vidí, že máte vyskočenú platničku alebo cíti rukami, že máte vyskočenú platničku, tak prosím vás, takéhoto človeka obchádzajte oblúkom. Zohýbanie cez chrbát ti zničí chrbticu. S týmto tvrdením to vôbec nie je také jednoduché, pretože áno, môže sa stať, že niekomu pri pohybovom vzore predklonu alebo bedrového ohybu sa stane nejaké zranenie, ale nemôžeme za to viniť tento pohyb. Nie vždy sa za to dá viniť len tá tzv. Biomechanika, súvisí to už aj s inými faktormi, ako je životný štýl, ako je psychický stav, ako je váš spánok a tak ďalej. Ale čo sa môže často diať je to, že váš chrbát je pravdepodobne slabý alebo nepripravený na záťaž, ktorej ste ho vystavili. Preto je potrebné, či už ste sa zranili alebo nie, na týchto pohybových vzoroch postupne pracovať, či už s vlastnou váhou, alebo postupom času, ak sa cítite dobre, tieto pohybové vzory nejakým spôsobom zaťažiť, ako je napríklad mŕtvy ťah, rumunský mŕtvy ťah, alebo aj kľudne mŕtvy ťah, alebo iné predklony s rozdielným postavením chodidiel na to, aby ste si zvykli na to predkláňať sa a zdvíhať predmety so záťažou. Toto je veľmi podstatné, pretože tomu sa v živote naozaj nedokážeme 100% vyhnúť. Deti nemôžu robiť silový tréning. Ako je to s týmto mýtom? Toto je mýtus, ktorý pretrváva do dnešného dňa, ale nikdy nebol nejakým spôsobom vedecky podložený. Za jeho podloženie sa predpokladalo to, že nadmerným silovým tréningom alebo nadmernou fyzickou záťažou sa nám uzavrú rastové štrbiny a tým pádom zastavíme rast dieťaťa. Pravda je však taká, že tieto rastové štrbiny len tak ľahko neuzavrieme, muselo by to byť nejakým silným nárazom, čiže nejakým zranením, alebo naozaj veľmi neprimeraným silovým zaťažením, po prípade veľmi nevhodnou technikou alebo použitím nejakého cvičenia vo veľmi nevhodnom čase. Pokiaľ popri silovom cvičení budeme postupovať normálnymi postupmi, čiže progresívne budeme zvyšovať zaťaženie, aj technickú náročnosť cvičení, tak práve že pre deti je silový tréning vhodný, pretože zlepšuje ich koordináciu, ich hustotu kostí, aj ich pevnosť kostry, samozrejme odolnosť kĺbov, väzív a zväčšenie samotnej svalovej hmoty. Ak by teda toto tvrdenie bola pravda, tak väčšina detí by nenarastla absolútne vôbec, pretože skoro každé dieťa skáče zo stromu, zo šmykaliek, z lavičiek a pri týchto dopadoch vplývajú obrovské sily na naše kĺby, ktoré sú diametrálne odlišné a o dosť vyššie od síl, ktoré vznikajú pri silovom tréningu. Čiže postupným zaťažovaním práve že vieme chrániť a podporiť rast a zdravie pohybového aparátu detí. Čerešnička tohto videa bude, že váhy alebo cvičenie s váhami poškodzuje kĺby. Toto tvrdenie je zase pravdivé alebo nepravdivé v závislosti od kontextu, pretože ak ste cvičenie, ktorý aktuálne začína so silovým tréningom a v živote dajme tomu nerobil trepy a naložil by si 100 kg a šiel hlboké drepy, pravdepodobne by to ani nespravil, ale ak by sa to náhodou podarilo, tak áno, je možné, že by sa mohlo udiať nejaké zranenie alebo by to mohlo mať nejaký dopad do budúcnosti. Pokiaľ ale budeme využívať svoj sedliacky rozum a postupovať normálnym spôsobom, čiže začneme od jednoduchých cvičení a postupne budeme používať ťažšie cvičenia s väčším zaťažením, čiže väčšou intenzitou, tak práve naopak silový tréning je veľmi vhodný a je protektívny pre naše kĺby, keďže pod zaťažením alebo všeobecne pri skoro každom pohybe sa nám v kĺboch premiela synoviálna tekutina a tento pohyb aj podporuje samotnú tvorbu a samozrejme silové cvičenie
tým pádom vplýva aj na silu samotných okolitých svalov, ktoré vedia klb chrániť, aj na silu samotných väzív a takisto aj na hustotu kostí. Takže opäť je to o kontexte, ale určite nezatracujme silový tréning, pretože je veľmi vhodný aj pre zdravie našich klbov a samozrejme nášho pohybového aparátu a našu hybnosť. Toto bude pre dnešné video všetko, takže ak sa vám tieto informácie páčili, budem rád, ak mi zanecháte like alebo odber a vidíme sa zase pri ďalších videách. Čaute!